Na konci marca 2026 sa stavba Banskobystrickej nemocnice nachádza v úrovni 4. nadzemného podlažia, kde sa tu nachádzame na mieste stavebného objektu F na 4. nadzemnom podlaží, kde sa realizujú vertikálne a horizontálne železobetónové konštrukcie. Momentálne sú zrealizované 3 podzemné podlažia a 4 nadzemné podlažia. Z toho momentálne nás čaká ešte ďalšie 4 podlažia do termínu 0726. Južný objekt je rozdelený veľkou ako keby časťou na takú hlavnú podstavu, kde sa nachádzajú klinické prevádzky a momentálne sa nachádzame v našom tak pomenovanom X-ku, a kde je vlastne lôžková časť nemocnice. Severný objekt je ku koncu termínu marec 26, momentálne v rozostávanosti takej, že sa realizujú horizontálne a vertikálne prvky na 5. nadzemnom podlaží. Momentálne je zrealizovaných tiež 3 podzemné podlažia, podobne ako v juhu, a zároveň sa realizuje už 5. nadzemné podlažie. Severný objekt nachádzajúci sa za mnou sa skladá z viacerých stavebných objektov. Skladá sa z objektov označených ako IKLP a momentálne je zrealizovaný stavebný objekt P a pracuje sa na stavebnom objekte I a K. S prepojením medzi dvomi budovami Sever a Juh, tam sa začínajú práce na prepojovacích tuneloch v podzemnej úrovni 3PP. A začínajú sa práce so zabezpečením stavebnej jamy a prípravou na konštrukciu prepojovacích tunelov. Aktuálne sa nachádzame na 1. podzemnom podlaží južného objektu a práve v tomto mieste sa bude nachádzať hlavná recepcia urgentného príjmu spoločne s triážnym miestom. V severnej časti urgentného príjmu sa budú nachádzať ambulancie, a to ambulancia pohotovostnej služby, nízkoprahová ambulancia ORL, maxilofaciálnej chirurgie a očná. Vo východnej časti urgentného príjmu budú ďalšie ambulancie nízkoprahového charakteru, ako napríklad gynekologická, urologická, chirurgická, traumatologická a rôzne iné. Aktuálne sa nachádzame pri hlavnom vstupe na urgentný príjem pre pacientov privezených rýchlou záchrannou zdravotnou službou. Za mnou sa nachádza expektačná časť urgentného príjmu, ktorá bude disponovať kapacitou s 20 lôžkami. Práve týmito výťahmi budú privezení pacienti priamo z heliportu, povezení leteckou záchrannou službou. Druhou dôležitou súčasťou 1. podzemného podlažia južného objektu je oddelenie zobrazovacích metód. To sa bude nachádzať práve v tejto časti.
Toto oddelenie bude poskytovať komplexnú diagnosticko-intervenčnú zdravotnú starostlivosť, tak ako ju poznáme dodnes. Toto oddelenie bude disponovať 3 CT vyšetrovňami, 2 MR vyšetrovňami, 2 rentgenovými vyšetrovňami, 4 sonografickými vyšetrovňami, 2 mamografickými vyšetrovňami, 3 angiografickými vyšetrovňami a 1 vyšetrovňou pre komplexné zubné zobrazovanie. V tejto časti urgentného príjmu sa budú nachádzať jednotky neodkladnej zdravotnej starostlivosti a dokonca aj zákroková sála. Prvé nadzemné podlažie severného objektu bude v novej nemocnici komunitným a vzdelávacio-edukačným centrom nemocnice. V tejto časti sa bude nachádzať jedáleň, ktorá plynule bude prechádzať do kaviarne a komunitných zón. V časti za mnou sa bude nachádzať edukačné centrum o celkovej kapacite 250 miest a zároveň aj simulačné centrum, ktoré poskytne okrem teoretického vzdelávacieho základu aj ten praktický. Na konci objektu sa bude nachádzať knižnica, ktorá plynule doplní vzdelávaco-edukačný potenciál nemocnice. Nachádzame sa na prvom podzemnom podlaží južného objektu v hlavnej vstupnej hala. Hlavná vstupná hala bude miestom stretnutí, miestom pokoja, oddychu a miestom informovanosti. Je to miesto atrium, ktoré bude prekryté skleneným stropom a bude lemované skleneným plášťom. Miesta určené pre oddych budú v tvare ostrovčekov bielých organických tvarov. Sklenený plášť atria bude mať na sebe obrázky ľudského tela. Točité schodisko, ktoré bude vzadu v rohu za mnou, bude v tvare špirály DNA. Všetky prvky interiérového dizajnu, ktoré sme zvolili pre tento objekt, budú mať svoj symbolický význam. Dôvod, prečo vám v tejto 5. časti dokumentárnej série o výstavbe novej nemocnice začíname približovať našu nemocnicu ako reálne miesto, nie iba ako betónovú štruktúru, je, že chceme, aby ste si ju dokázali predstaviť, aby ste si ju dokázali priblížiť, aby ste si ju vedeli vizualizovať. Chceme, aby ste s nami dokázali zdieľať ten pocit spolupatričnosti, radosti a hrdosti na to, že budujeme novú nemocnicu. Výstavba nemocnice je oveľa širšia téma ako samotná výstavba. Aj to, čo bude vo vnútri nemocnice, je pre nás rovnako dôležité na to, aby sme splnili naše plány, ktoré sú naozaj vybudovať nemocnicu 21. storočia, ktorá bude poskytovať služby 21. storočia.